Niektoré dokážu spievať alebo tancovať.你说这个多少钱？390za 55 jenov. To už je Gender Dyson má. Copy to. Oh. Vítaj v Číne, vítaj v meste Shenzhen a to, kde sa práve nachádzame, je najväčší trh s elektronikou na svete, Huatianpei. Poďme sa spolu pozrieť, aké produkty tu predávajú a či možno dokážeme nájsť niečo zaujímavé, čo by sme vedeli dostať aj na Slovensko. Toto je vlastne mini fotoaparátik, čo dokáže fotiť a kamerovať a predávajú to za 55 jenov. Kebyže nakúpime vo veľkom, dá sa to skresať na nejakých 40 jenov možno, čo je zhruba 5-6 euro. Zajímavé. 可以做自己的 logo 吗？也可以是吧？哦，对。500泰以上就可以做自己的 logo。哦，片吗？嗯，好，谢谢。他的弟弟就是风扇工厂的老板。哦 ，OK。我先放一首歌给您听。啊，可以，是连接手机的吧？对。Skúšame práve nejaké AI okuliare, uvidíme, čo všetko dokážu. Malo by to púšťať hudbu a takisto tlmočiť z čínštiny do slovenčiny možno, uvidíme. Že zema maj. Čo teraz skúšame je telefonovať, takže voláme z tohto mobilu na pani šéfke. Hello, 你好，听到吗？你能也听到我的声音吗？哦，好了。Funguje to. Takže dá sa telefonovať, dá sa počúvať hudba a čo chceme zistiť ďalej, že ako to prekladá, ako to tlmočí. Tieto AI okuliare, čo práve skúšame, nevyzerajú najhoršie, nie sú ani drahé, stoja 200 jenov, ale práve sme skúšali funkciu prekladania a nejako sme sa zasekli, takže hudba hrá, dá sa prijímať hovor, dá sa telefonovať, ale musíme nájsť niečo lepšie. Tieto sú o niečo drahšie, za 390 jenov. A prekladanie by malo fungovať tak, že to neuvidím síce pred sebou, ale mal by som to počuť z okuliary, tak vyskúšame, či to aspoň bude presné teda. 有其他语言吗？有没有说法可以？开始翻译，然后只要有录进去的声音，它就会翻译出来，那就可以听到。 Takže to, čo vlastne on teraz povedal po čínsky, ja som to počul po slovensky v okuliaroch, takže preklad fungoval. 你说这个多少钱？399，也可以打电话，也可以听歌。OK, takže druhé smart okuliare, a tieto sú už o niečo lepšie, naozaj prekladacká funkcia prekladania fungovala celkom dobre, stoja 390 jenov, ale keby si chcete vlastne nakúpiť vo veľkom a spraviť si vlastnú značku, tak pri 300 kusoch by ste si ich vedeli už objednať za 230 jenov za kus, čo je 25-30, necelých 30 euro možno. To nie je vôbec také zlé, ale myslím, že vieme nájsť ešte niečo lepšie.你们是工厂吗？对，工厂。在哪里？在东莞。东莞。哦，你们会不会出口到欧洲？对，有出口。有这些需要的认证是吧？你们有这个 TOV 认证，有是吧？认证。OK， 出口到斯洛伐克或者捷克。有。也有是吧？都有。哦。您是哪个国家的？斯洛伐克。斯洛伐克，对。那你好一点，哪个是好一点的吧？这是看功率嘛。这个7千瓦，然后这个11千瓦，这充电速度会更快嘛。但会这个是最快的是吧？对。它的量得多少钱啊？11千瓦的零售价格在1380人民币。批发的话价格大概在一半。对。那需要订多少？这个起订量的话，如果你要 logo 的话是100件。100件。方便加个微信吗？可以加微信，对。Toto vyzerá celkom dobre. Elektrická auta sa čoraz viac rozbiehajú aj na Slovensku pravdepodobne, takže takýchto nabíjacích staníc bude treba čoraz viacej. 我手机在这。Potrebujem telefón.唱歌跳舞是吧？哪个是卖的最好？
Čaká, 60 má. Ideme si vyskúšať jedného z tých robotických psíkov. Pýtal som sa, aké majú funkcie, čakal som niečo zaujímavé, ale vyzerá to, že sa dokážu možno prevalovať, niektoré dokážu spievať alebo tancovať. Takže to je ten, čo sa dokáže prevalovať. Takže namiesto auta na ovládanie môžete mať takéhoto psa bez hlavy. OK. Toto je pozdrav. Toto by sme mali nejaký tanec. No. Počkaj, toto je vycikanie sa. Aha, vie sa aj vycikať takýmto štýlom. Zaujímavé.放的手往前，往前，还是往前飞，往后，往后。往右边，往左边，停住它就不动。然后我们往下，它就下降。哦，你可以试它可以飞多远？像这种远的话，就是100-200米下面。一两百米。OK。往前飞，停住。你们这个卖多少钱？这个我买100。自己的牌子是可以做吗？自己的 logo 吗？要有要定2000个。 2000个。对，够。 OK，然后如果买2000个，那价格大概都要多少钱75。75块。75块，不到10欧元。OK，工厂在哪里？我们在老家汕头。汕头。对，汕头。广东OK，你们有名片吗？有。Takéto mini telefóny a vlastne máte tam všetky funkcie ako v normálnom telefóne, akurát, že je to vlastne takáto zmenšenina. Dá sa na to spraviť vlastná značka, celkom zaujímavé. Bereme si vizitku. Toto je naozaj veľmi zaujímavý produkt, ktorý si nakupuje veľa ľudí, keď príde do Číny na výlet, alebo keď prídu na Canton Fair. Strašne veľa ľudí si kupuje tieto ruksaky. Na Amazon ich viete nájsť za 80-90 eur. Tu na to viete zjednať na 20 eur zhruba, niekedy aj menej. Takže máme kontakt, vieme, kde je fabrika a ideme ďalej. 这个枪人民币是15万。15万人民币。对。你们能出口到国外吗？可以。还有一些什么欧洲的认证吗？什么 C 之类的？有的是吧？对。那量要定多少？如果没有出口？量的话，就是其实多少都可以。买一个也可以。对。也有名片吗？我可以拿一下。有名片。OK。Zostreľovač dronov. Úprimne nečakal som takú veľkú cenu, ale je to niečo stále, čo vie byť zaujímavé. Šešie.你们工厂在哪里？在深圳吗？广东深圳。好的，那我拿一下名片啊，谢谢。To sú 3D okuliare, ktoré si vlastne pripojíte na televízor alebo na váš mobil a mali by ste vlastne mať 3D pohľad na to, čo normálne by ste videli iba na svojej obrazovke, takže 你们是怎么卖？怎么卖这个？这个是2380。2380。2380. Takže vyše 2300 jenov za tieto okuliare. Ako je to zaujímavá vec, napríklad môžete to použiť vo vlaku, v lietadle, keď sa vám nechce pozerať na mobil. Ale za 2300 jenov neviem. Alebo to môžete takto nosiť vlastne a vidíte aj pred seba a zároveň vidíte, čo sa vám deje na mobile, takže možno keď sa fakt neviete vydržať bez mobilu, tak sa vám takéto niečo hodí, ale ja si to zatiaľ predstaviť neviem. 你们这个是怎么卖？这个600台，100台，然后做定制，那价格的话大概就500块钱。对。你们有没有出到欧洲？欧洲这款暂时没有。暂时还没有是吧？OK。Takýto ventilátor s reklamou v Európe to zatiaľ nie je. Cena okolo 60 €. Takže je
je to niečo na zváženie.这个你们怎么卖？这个最火，这个卖多少钱？就是100多块钱100多块。啊，发的话就便宜。 Takže keby chcete vlastne vlastnú značku takéhoto masážneho prístroja, musíte ich objednať asi 500 a cena by bola zhruba 70 eur. Cena by bola okolo 10 eur. A je to celkom príjemné. Zoberieme si vizitku a uložíme si ich do našeho zoznamu. Továreň majú priamo v Guangzhou, kde žijem, takže je to blízko. Alright, 谢谢。 还有这个120， 120，对120。它这个车上也可以用。哦，车上。啊。Lebo takýto masážny prístroj za 120 jenov do auta. 加热的。 A dokonca to aj vyhrieva. Oh. 是吧？这个加热很舒服。哦，舒服。Vôbec nie zlé. Čakáš, že už Gender Dyson má. Copy的。哦。我在欧洲有没有客户？西班牙。西班牙是吧？你们这个机器价格多少钱？9300美金，对吧？这个外面可以贴你的贴纸。OK. Takže 9300 amerických dolárov za takúto vending machine na ochranné sklá, ochranné fólie na telefóny. Dá sa tam vybrať niekoľko značiek telefónov. Navolíte si cenu, navolíte si vlastné produkty. 你们有名片吗？ To, čo ste dneska videli vlastne, je naozaj iba zlomok z toho, čo sa všetko dá vidieť na Huaqianpei. A my sme tam boli iba 2 hodiny a keby ste to chceli prejsť celé, treba vám asi niekoľko dní. Ale videli sme aspoň nejaké zaujímavé produkty, dáme nejaké vizitky od dodávateľov a teraz si dám už tieto fajné rezance a pozriem sa na to, ako vyzerá Shenzhen večer.